Milé dámy, milí páni, v parlamente sa nám opäť diali veci. Dňa 11. januára 2024, niekoľko hodín pred nehodou, ktorú mal Andrej Danko, na základe živého vysielania v Národnej rade Slovenskej republiky sa môžeme všetci domnievať, že Andrej Danko pracoval zjavne pod vplyvom alkoholu. Ale prečo mu nikto nedal fúkať? Predstavte si, že na ktoromkoľvek inom zamestnancovi v akejkoľvek práci na Slovensku by bolo zjavne vidieť, že taký zamestnanec je pod vplyvom alkoholu. Čo by sa stalo? No dali by mu fúkať. A pokiaľ by nafúkal, tak by ho s najväčšou pravdepodobnosťou bez milosti z práce vyrazili. To sa však nemôže stať samozrejme Andrejovi Dankovi. Pre neho asi pravidlá neplatia a vyzerá to tak, že môže všetko.